Kamoši, vítam vás pri sledovaní druhého vlogisku, takže uvedomujem si, že medzi prvým a druhým videom je časový rozdiel len 4,5 mesiaca, takže budem sa snažiť na tom zapracovať a zamakať, ale bolo to celkom také blbé obdobie, lebo za posledných 5 mesiacov som bol 5 krát chorý. Áno, vyhováram sa, sú to iba blbé výhovorky, ale bolo to také, že už keď som začal cvičiť, tak som po chvíle zase ochorel a potom som zase 2 týždne necvičil, takže nemal som ani nejakú motiváciu a vlastne ani chuť cvičiť, teda ani cvičiť, ani točiť, takže bolo to také všelijaké, ale budem sa snažiť polepšiť a v dnešnom videu uvidíte dva superské tréningy. Prvý bol vlastne z dneška a to je úplne totožný tréning, ktorý sme išli vo VM-ku, ktorý bude v druhej časti tohto videa. Ale najväčší paradox toho je to, že ten prvý tréning, alebo dnešný tréning, vidíte v tomto vlogu len preto, že som spravil obyčajnú začiatočnícku chybu a keď sme boli cvičiť v tom VM-ku, tak som si neskontroloval tie zábery a stali úprimne, že úplne za hovno, lebo v podstate som si točil 4 cviky a vlastne ani jedno video není použiteľné, čo není vôbec dobré a určite to tam dávať nebudem, ale budú tam nejaké srandičky. Takže ponaučenie, že ak točíš, tak si vlastne vždycky skontroluj ten obsah a to ponaučenie je pre mňa aj pre hocikoho, kto bude sledovať toto video. Takže vždycky si to treba skontrolovať a asi môžeme prejsť už na to videjko a ešte poviem taký, že sneak peek, že možno v tomto vlogisku uvidíte skúšku z niečoho, čo pre vás chystáme, alebo na čom teraz pracujem, ja, Milan a Vlado a budeme robiť spolu podcast, tak dúfam, že ak to bude úspešné, tá skúška, ak sa nám to bude pozdávať, tak niečo dám do toho, aj do tohoto vlogu, z toho teda. Neviem, či dáva zmysel, čo som teraz povedal, ale však na to už ste si asi zvykli po prvom videu. Takže dobre, chcel som to v tomto momente katnúť, ale jebem na to, nechám to tam. A chcel som tým povedať, že ešte sa budem snažiť zapracovať aj na Instagrame, aby som tam tvoril častejšie, lebo však na Instagram sa dá asi podstatne jednoduchšie tvoriť content, jak na YouTubeko, ale budem sa snažiť fakt tvoriť pravidelne tie YouTubeové videá, aby to malo nejaký zmysel, aby som si zdokumentoval fakt tú cestu, lebo vlastne ja to primárne robím pre seba, že je to pre mňa taký dokument, alebo jak to nazvať. Takže tak, užite si dnešné video, dúfam, že vás to bude baviť, hoďte mi tam nejaký pekný komentár, lajčik a odber a choďte von, máte pekný deň, športujte a buďte zdraví. OK, takže toto je vlastne prvý cvik z toho daného tréningu, alebo teraz dnešného tréningu. Ide o tlaky na ramena v sede, teda na stroji. V tréningu som mal napísané síce jednoručky, ale žiaľ teda všetky lavičky pri jednoručkách boli obsadené, takže som zvolil túto alternatívu a vlastne som chcel vyskúšať aj ten stroj, lebo na hentom Draxe som ešte necvičil a je to fakt pecka. Druhý cvik boli príťahy na chrbát s oporou hrudníka. Odporúčam to vyskúšať a dá sa to teda robiť aj s jednoručkami alebo možno aj s osou. Myslím, že sa to nazýva Seal Rows, ale to si nie som celkom istý a je to fakt super cvik na chrbát. Tretí cvik bol chest press, čo vlastne uvidíte aj v ďalšej časti tohto videa, jak to tam Vladeno cvičil, čo ma celkom mrzí, že to nemám zaznamenané, jak sme to cvičili spolu, lebo úprimne dneska som nebol nejak moc navajbovaný na ten tréning a nevedel som sa do toho až tak nejak moc dostať. Možno aj tým, že som bol proste vynervovaný z toho, že som mal to vyšetrenie a nevedel som, v akom stave mám vlastne tú nohu. Takže nebolo to úplne, že best. Povedal by som, že not great, not terrible. Takže toto bol štvrtý cvik. Ide vlastne o pec deck, kde som sa snažil cieliť na zadné delty. A vlastne, ak tak pozerám na to video, tak mohol som mať ešte menší rozsah pohybu, aby som nezapájal toľko medzilopatkové svaly, čo je varianta, ktorú uvidíte vlastne tiež v ďalšej časti tohto videa, lebo Milan to cvičil a vlastne Milan mi túto alternatívu ukazoval, aby som robil možno taký, že tretinový rozsah pohybu, jak je na tom pec decku, vlastne také bežné. Toto bol 5. cvik, išlo o v podstate
cvik na bočné delty na tomto stroji. A mal som síce napísané v tréningu, že to mám cvičiť na kladke v lahu, ale keď som v 7.7 alebo v nejakom takomto dobrom fitku, kde sú takéto stroje, tak to veľmi rád využijem. A ináč, keď tak nad tým rozmýšľam, tak som vlastne zistil, že ja som počas toho tréningu zabudol dať ešte príťahy na široko na chrbát. Takže to není úplne že čistá fantázia, keď som zabudol na jeden cvik. Ale kašľať na to, však teraz už to nezmením. Toto bolo vlastne taká alternatíva k dipom, lebo vlastne bradla boli obsadené, tak som vyskúšal toto a celkom dobre ten tricak na tom bolo cítiť. A toto bol vlastne posledný cvik na biceps s tým, že na tomto stroji som už v minulosti cvičil, ale úprimne toto bola prvá séria, ktorú vy vidíte, ale dostal som sa do toho až počas druhej, keď som sa pohral trošku s uhlami. Takže tak. Prejdeme plynulo na druhú časť tohto videa a to je ten tréning z VMK. Všetci tu točíme. Milan sa točí. Pocity a dojmy, Vladko. Perfektné. Znovu zradený. Kámo, počkaj. Toto je čistý grc. Fuj. Prvé kolečko. Dám si ešte jedno, ale je to proste smrt. Vertical climber. Fuj. Druhé kolečko. 2x5 minút. Minutová pauza. Píče. Toto je strašné. Fuj. Teraz sa idem kúknuť. Kam sa robí chalani. Neviem nikde nájsť, tak uvidíme. Vertical climbing. To som našiel chlapcov. Bol som pohodené to na hlasu. Dojde pre auto. Toto je Milanko, môj fyzio. Silov komisný tréner. Konečne tu je so sluchátkami Robocop, keď si dá na oči. Čo má to ešte? Nitka. Hotovo? Hotovo, za chvíľu. No už hotovo. Neskoro došiel. Však kámo, ja som bol 11 minút na vertical climber. Toto pozrite na to pekného chlapca. Do it for the YouTube. Gold model. Dobre, asi hotovo, finito. Takže máme tu záver videa, chlapci dojmy a pojmy z tréningu. To je ako memečko ze Spidermana, víš, že takto víš, ze Spidermana. Vy ste mali rovnaký tréning. No, však ja dobre, Vladko, Tréning ty? podľa Patrika 10 z 10. 10 z 10, super. Je to optimálne? Prudko optimálne, len nebudeme sa boliť na to climbery, že Paťko? A Milanko, ty jak si spokojný tréning so podľa svojím seba. tréningom? 9 z 10. Dobre, ale však super, však boli sme vo venku, čo je akože asi najlepšie fitko u nás, ne, na Slovensku. Hej. No, takže hojsty, Panami, Hamre, takže pecka. Dobre, už to asi ukončíme, chlapci, ne? Thank you for training. Jo. Mamens. Čaute. Takže máme tu sľubovanú skúšku z mikrofónu a nášho podcastu. Takže toto je náš provizorný setup. A takto Vládko ukrčený vo svojom autičku sedí. Najlepší kufor na svete. Najlepší kufor? To bude taký content, že... Ešte raz? Že to bude taký content, že... Ajaj. Sú utopený v kufri. No, takže uvidíme, jak to pôjde. Ešte musíme čeknúť tie videjka. Ale ja si myslím, že by to mohlo byť fajn. Takže toto bol druhý vlogisek a toto je záver tohto videa. Vládko vám ešte zakýva. Chvaša.